Hľadáte viac priestoru pre rodinu, súkromie pre každého člena, ale bojíte sa starosti, ktoré prináša veľký dom? Toto je ideálne riešenie pre vás. Dom je pekne presvetlený a prakticky riešený. Interiér je moderne zariadený a pripravený na bývanie bez nutnosti ďalších investícií. Malá, ale premyslená záhradka, presne taká, aby ste mohli výjsť von, hrať sa s deťmi, grilovať, ale aby ste netrávili víkendy údržbou. Pre mladé rodiny je veľkým benefitom aj lokalita. Komunita rodín, ihrisko aj škôlka pár krokov od domu, cyklotrasa za rohom a kompletná infraštruktúra na pešo. Majitelia investovali do fotovoltaických panelov, tepelného čerpadla a klimatizácie. Výsledkom sú skutočne nízke náklady a vysoký komfort počas celého roka. Ak hľadáte bývanie, ktoré spája komfort domu a bezúdržbovosť bytu, rada vám ho ukážem osobne. Teším sa na vás.